Zdravím, zdravím. Dneska to bude video o kryžiakovi pruhovanom. Keďže kružiaka pruhovaného nemám, tak som to musel natočiť takto z knihy. Zároveň som aj chorý a teraz nemám doma mobil, takže žiaľ Bohu, to ešte na starom. A takže ospravedlňte teda, že teraz som trošku chorý, takže ma možno budete horšie počuť. Čiže jak zistiť, že kde sa tento, teda nachádza, je to dosť rozšírený chrobák, není teda pavúk, není ohrozený. A jak zistíte, že jak vyzerá jeho sieť? On má v strede také prešívané, takú prešívanú tú sieť, vidíš túto, takto prešívanú huma. A kokon vyzerá takto, ako bavlnka, vlastne ako šulec bavlnky. Jeho hlavohrud je taká sivostriebristá. A telo vyzerá sem tam ako taká osa. Ale však to si myslím si, že nepomýlite s osou. Tak to vyzerá. Koris lovíka ako každý iný pavúk, že ho omotá. Samci sú mnoho menšie ako samice. Teraz toto nečítam, toto poznám, to viem proste. A ak chcete, ešte vám nejaké informácie poviem, ale ak chcete viac informácií, tak si môžete odfotiť tento článok, stopnúť videa, môžete si ho, ak to dobre vidíte, proste jednoducho prečítať. Ďalšie informácie, že není jedovatý tento pavúk, nedokáže prehryznúť ľudskú kožu. Ak neviete, tak prišiel vlastne zo zahraničia. Normálne on sa vlastne jak premigroval k nám. Všimnite si jeho zadnú kresbu, zadočku, teda zo zadu vlastne a spredu, jak vyzerá. Tak na toto video to bude všetko, dúfam, že sa ti páčilo, ak áno, daj like, ak to má tu urbáva aj odber, ak to bude tvojich kamarátov. Ja ďakujem krásne za pozornosť, že tohto videa ospravedlňujem za chorobu. A čau, čus!